Neviem, či aj za vašej doby, keď ste chodili do školy, bolo, že keď ste niečo zle urobili, dostali ste nejaký fyzický trest od pani učiteľky? Alebo už nie. To... Alebo vy ste boli dobrí. No, ale asi sme troška aj dostali, no, mierne. Tak ono sa zvyklo, že po prstoch asi dať, alebo tak, že keď... Neviem, aké boli tresty. Spomínate si? A možno nejaký buchnátik po chrbte. No, lebo dneska, keby niečo takéto učiteľka urobí dieťaťu, tak by asi z toho bol dosť veľký problém. Tak a teraz sa to asi nerobí. No. A vy ako rodič, čo by ste teda povedali, keby učiteľka buchla trošku, že ale veď sa sústreť, uč sa vaše dieťa? No tak by som to neriešil asi, no. No lebo mnohí rodičia sú takí vzťahovační práve, že a berú to, že moje dieťa tam a prečo by mali udierať moje dieťa. No tak, áno, to sa nestane. No a máte pocit, že ako keby sa strácala už dneska autorita a rešpekt medzi deťmi a učiteľmi? Lebo ako to je, lebo ľudia sa sťažujú, hovoria teda hlavne učitelia, že ich tie deti už nemajú voči nim taký rešpekt ako voľa kedy. Čím to je asi? Neviem odpovedať, ťažko povedať mi. Tak ale doba sa mení, asi aj deti, aj priority, aj správanie. Neviem. No. Mohli učitelia deti v škole potrestať? Boli fyzické tresty? Správne. To teraz taký zákaz, len taký zákaz. Ja neviem, pre koho je to dobré. Veď nikto to dieťa... tak zase nevieme o všetkých, to je pravda, ale nikto to dieťa nejde zabiť. Ale aby poslúchalo, aj nás vybili. Aj sme klečali, aj po škole sme boli, aj sme aj stokrát museli písať, čo ja viem, nebudem sa zhovárať cez hodinu a neviem, čo tu sme. No, a toto dneska ešte deťom chýba. Máte pocit, ako keby dneska strácali ten rešpekt a autoritu voči učiteľom? Nemajú k ničomu. Nie len aj k rodičom, dá sa povedať, nehovorím, čo s výnimkám, aj k rodičom. Učiteľom, to je pravda. A už tým ostatným ľuďom, neviem, nelúbi sa mi, veľa vecí sa mi nelúbi. Dneska deti sa už nevedia ani pozdraviť. Tak spomínate si, že bola kedy boli tresty v škole a aké boli tie tresty? Ako vás tí učitelia trestali fyzicky? Pán učiteľ Garaj, ten má také zaužívanie, že chlapco väčšinou ťahal takto, túto za bokom brady. Vytiahol a ples mu za ucho. No a ináč bolo to pôsobivé. Bolo. Ja som sa bál prísť domov a povedať otcovi, otec, dostal som za ucho. Tú ránu bola bitka ďalšia. Takže nie len bol trest v škole, ale aj doma potom. Potom bol aj, samozrejme, aj doma. A ostatní učitelia, no, mali sme určitý rešpekt, bol. V dnešnej dobe mladí ľudia nemá rešpekt pred ničím. Pred ničím, absolútne, lebo to zobere telefón, mobil, zabáva sa s mobilom. Vidím to aj v dnešnej dobe. Mladí ľudia sú síce, idú na brigádu a automaticky sa zabáva s mobilom a keď mu poviem, veď háč tou lopatou, počkaj, najprv dokončím si mobil. Tak najradšej by som schytil ten mobil a tak ďalej. Voľakedy bola doba, keď žiaci neposlúchali, tak dostali taký fyzický trest od učiteľa. Dostal buchná, dostal po prstoch, pamätáte si? No viete čo, ja som nedostával, lebo ja som bol taký, že ja som skôr, no, nedostával som, nemal som prečo. Vy ste boli dobrý žiak. No výborný, no. Ale pamätáte si, že volačo také bývalo, že keď teda žiak bol zlý, tak dostal fyzický trest. No a keby sa to možno dneska stane, tak by možno z toho bol aj problém, lebo dnes už sú zakázané fyzické... Zakázané, no jasne. Čo si myslíte o tom? No viete čo, akože učiteľa by nemali dávať fyzické tresty len kvôli tomu, že má telefón pri sebe, alebo že sa slabo učí. Mal by oboznámiť rodičov a rodičia by to mali riešiť, nie učiteľ. A tie fyzické tresty, no bohužiaľ, no... Sú aj v dnešnej dobe, ale nemali by byť. A čo tresty od rodičov? Boli nejaké? Nie, boli, lebo predsa všetci sme boli jazd deťmi, všetci sme robili chyby. Bohužiaľ, taký je život. Takže miesto jednej výchovnej niekedy asi postačí len tak prehovoriť do duše? Prehovoriť, jasné. Stačí prehovoriť, to pár slov a dobre, jasné.
Máte pocit, že dnešní žiaci ako keby strácali rešpekt a autoritu pred učiteľmi? No, viete čo, nie. Ja si myslím, že tí žiaci predsa len tých učiteľov, hej, rešpektujú, hej, a sú radi, že ich majú, pretože skutočne akože im, akože chcú ich naučiť niečo, čo v živote sa im zíde, že nie je to na škodu, tak si myslím, že nie je tam problém, že by tam nejaký problém bol, že by nemuseli tých učiteľov a tak. Vy si teda určite dobre spomínate na tresty, keď žiaci neposlúchali, tak dostali aj nejaké fyzické tresty od učiteľiek. Dnes je to už zakázané. Čo si o tomto myslíte vy? Mali by sa tie tresty vrátiť späť, alebo ako? Ale tak späť nie, no tak neviem, ako na to odpovedať, no. No lebo dnes je to napríklad tak, že tie deti možno už nevidia v tých učiteľoch takú autoritu, možno ani ich rodičia, a predsa len to správanie voči učiteľovi, ktorý by mal byť autorita, je asi trošku iné a horšie. Tak to je pravda, že toto, že autoritu učiteľia dneska nie, že nemajú, ale keby ho aj mohli mať, tak nemôžu, pretože rodičia sú strašne takí závislí, že ak volá učiteľka na ňo zakričí, tak hneď sa sťažuje a rodičia ešte chytia stránku nie pani učiteľky, ale tým žiakom, a to je dosť veľká chyba. Tak myslíš, že toto je ten najväčší problém, áno? No, to je problém veľký, že učiteľ nemá tú autoritu, ako ma volá kedy. Volá kedy, keď udrel, dal facku, tak nič sa nedialo, v pohode. Dneska sa samozrejme to nemôže urobiť, lebo hneď by rodičia ho dali, zavolali by televíziu Markíza a už by to bolo hneď správa, že pani učiteľka udrela, pritom by to ani tak možno nebolo, že ho udrela, ale jednoducho by to tak sa medaliozovalo, že ho udrela. A myslíte si ešte, že tie fyzické tresty niečomu boli dobré, že pomáhali, že tie deti naozaj prestali potom tak vyrušovať a robiť zlotu, že dostal po prstoch a už bolo lepšie? To sa nedá hovoriť, že fyzické tresty, to neboli fyzické tresty, keď učiteľka zakričala alebo bachla ho, to nebol podľa mňa žiadny fyzický trest, to bolo, to decko malo rešpekt pre tú pani učiteľku, že vie, že druhý raz si to nebudem môcť dovoliť, alebo nesmiem robiť to, čo som robil. A čo rodičia, rodičovské tresty? Keď už sa bavíme o tých trestoch, tak aj vy ste ma, trestali vás niekedy rodičia, alebo nejakú príučku dali fyzicky? Neviem si spomenúť, že by nejaké tresty, keď sa hlas aj zvýšil, ale bitka to neexistovalo, a takisto aj ja moje deti som žiadne bitky neznášam na moje deti, alebo čo, keď aj volá, čo spravili zle, ako, tak nikdy vyriešil sa to len slovne, ale žiadne bitky neboli. Tak u vás platí to, že radšej pekne sa porozprávať, dohovoriť slovom a zabera to? Určite je to vždy lepšie, ako keď bitkou, lebo bitkou nedocieli sa niečo. Lebo každý rodič predsa niekedy tie nervy povolia a možno mu to nechtiac vyletí, takže nestalo sa vám, že by vám tie nervy povolili natoľko, aby ste... Nie, to sa mi nestalo, chvála Bohu, za celý život, aby mi nervy povolili, že tak nie, to sa mi nestalo. Bola kedy, zase keď ideme spomínať, boli v škole aj také, že keď žiak vykonal niečo zlé, tak ho učiteľ potrestal, dostal po prstoch. Po prstách, paličkou pekne. Takže si spomínate, pamätáte? Pravda. Sa nedá zabudnúť. A čo tresty rodičov? Aj vás rodičia nejako potrestali, keď ste niečo zle urobili? Či vás aj rodičia nejak zvykli potrestať, keď ste niečo... Ten bol dobrý, bol trevorúbač, ale doma som musel všetko robiť, tak na mňa nemám nejakú onú špatnú spomienku, že by ma pev. No tak neviem, no zatiaľ to bolo dobre, no. Mama sem tam, no, tak sem tam metku a po chrbte. No, ty hunču, čo robíš furt? Otec ma furoval ako v Čechách. Hoď do uličník. No. Keby dneska sa stane v škole, že učiteľ potrestá, nedaj Bože, žiaka nejak fyzicky, alebo môže mu dá po prstoch, tak by z toho bol asi veľký problém. Čo si o to myslíte? Neviem vám povedať, ako to je v škole. Deti sa veľmi drze a čo. Oni sa strašne chytré myslia o sebe, neviem čo, ale... Ty učiteľa nechcú zle, pravda. No to je ten problém, že ako keby tie deti strácali rešpekt a autoritu voči tým učiteľom, že? Takže škoda hovorí, my som vám pohrať viac toho. A tak skúste, no. Aký je váš názor? Nie. Ďakujem, nič. To je všetko moja.